bol sám. Bez tej jednotky tá nula stále. Keby bolo 100 nul, aj tých 100 nul je vždycky výsledná len nula. Ale tá jednička, Pán Ježiš v tvojom živote, postavol na prvé miesto vo svojom živote. Nie na posledné, na prvé. Lebo keď ho dáš dozadu, tak to bude veľmi malý zlomok. Ale keď ho dáš dopredu, tak vtedy tie veci nadobúdajú skutočne nielen číselnú hodnotu, ale nadobúdajú tú plnú hodnotu života. Teda vytvoril tým, že vnoril svoju ruku do tej vody a vnoril do toho blata, urobil, vytvoril jednu veľkú nulu. Znovu siahol. Siahol svojou rukou do vody a znovu položil tú svoju ruku na tú nulu. A podchytil to svojimi prstami a vytvaroval na prvý ťah. Vytvaroval nádobu. Ja som obdivoval tohoto hrnčiara a hovorím, ako šikovne, ako rýchlo ste tú nádobu spravil. Hovorím, hej, to veľmi jednoducho to ide. Počkajte, to nie je hotové. To nie je hotové. A potom som videl, ako znovu tú svoju ruku vnára do tej vody a znovu z tej nádoby znovu zatlačil a spravil presne takú nulu. Znovu namočil svoju ruku a znovu vyťahol nádobu. A už ma to prestalo baviť, po niekoľkokrát to urobil a hovorím, počúvajte, vy skúšate moju trpezlivosť, alebo prečo to takto robíte? A hovorí, ale nie, vôbec nie, to sa vás netýka. To sa týka tej nádoby. Ja keby som na prvý krát, keď vytiahnem tú nádobu a nechal by som ju, viete, koľko je tam ešte bubliniek v tej nádobe? A ja tým, že znovu urobím z nej nulu, tak vytláčam z tej hliny to, čo som miesil a zamiesil tie bubliny do tej hliny, tak vlastne vytláčam von tie bubliny. Vlastne sa dostávajú tie prázdne miesta von z tej nádoby. A keby som ja tie prázdne, tie bubliny nechal tej nádoby a pôjde tá nádoba do pece, tak práve tam, Janko, praskine, kde je tá bublinka. Presne tam, nie tam, kde je to dobré, ale tam, kde je tá skrytá bublinka. Rozmýšľaj o tej bublinke. Nie sú také bublinky v tvojom živote. Nie sú také veci v živote, čo by si nikdy s nikým nechcel o tom hovoriť. Nie sú také skryté veci v tvojom živote. Nie sú také veci skryté, ktoré ohrozujú ten tvoj život. Ohrozujú tvoj vzťah. Keby si povedal svojej žene všetko. Alebo ty, žena, keby si povedala svojmu mužovi všetko. Obstál by ten tvoj vzťah. Obstáli by tie vaše veci. Vy deti, keby ste povedali svojim rodičom, čo ste vyparadili, keby ste tie skryté veci povedali, obstál by ten vzťah. Preto prichádzajú tie veci, preto prichádzajú tie skúšky, tie tlaky do života, aby nás Boh zlomil, aby vytlačil tie priestory, vytlačil tie bubliny von z nášho života. Preto prichádzajú, nie preto nás Pán Boh ponižuje, aby sa s nami zabával, aby nás trápil. Nie, Boh nás netrápi. Ale Boh pracuje na nás. Boh pracuje a chce, aby sme pochopili tú jeho prácu. No preto nás poslal aj dnes večer do tejto hrnčiarskej dielni, aby sme pochopili jeho prácu na našom živote. Boh nikoho netrápi. Boh na každého živote pracuje. A všetky tie veci, ktoré sú v tvojom živote, aj tie najnepríjemnejšie, sú v jeho plánoch a má s tým svoj cieľ a svoj zámer. Aby ťa oslobodil. Aby ťa očistil, aby ťa zbavil tých bublín tvojho života. Viete, keď hľadám v písme také bublinky v životoch Božích služobníkov, skúsim vám niektoré nájsť. Spomínate si niektorí, ktorí čítate Božie slovo, ako Dávid poslal svojich bojovníkov, poslal svojich služobníkov a spolubojovníkov, aby išli do boja a on si nechal pauzu. On si nechal tak voľno. Hovorí, ja, aj bezo mňa budú bojovať. A potom vyšiel von na postrešie, nudil sa, pretože predsa jeho kolegovia bojovali vonku a on na postreši sa prechádzal, nemal čo robiť. A potom z toho postrešia uvidel jednu krásnu ženu. Ten problém bol to, že tá krásna žena už patrila jednému mužovi. A viete, čo urobil? Práve v tom prázdnom čase, práve ten čas, ktorý nevydal Pánu Bohu, práve ten čas, ktorý neustrehol, ktorý bol ako taká skrytá bublina v jeho živote,
diabol využil na to, dostal sa do skúšky, zažiadal si a zamiloval si túto cudziu ženu a nakoniec vlastne hriech plodil hriech. Zobral svojmu bratovi jeho manželku, toho človeka poslal do boja a potom, aby v tom boji ten zahynul. A viete, cudzolovstvo a hriech plodil ďalší hriech. A musím ti povedať, že hriech nikdy nechce ostať sám v tvojom živote. Ak si ukradol, budeš musieť klamať. Ak nebudeš klamať, odhalia sa veci. Viete, hriech vždycky, diabol si vždycky 7 ďalších diablov zobere a ty jednému diablovi otvoríš dvere, tak 7 diablov si donesie do tvojho života. A preto vlastne práve tie prázdne miesta, práve tie bubliny, tie nevydané miesta v tvojom živote, o ktorých nie si ochotný alebo nie si schopný hovoriť, sú veľmi nebezpečné, lebo práve v tých veciach ťa vlastne diabol môže oklamať a môže ťa zviesť a priniesie trápenie. Najprv príde hriech, potom príde klamstvo, potom príde podvod, potom prídu falošné svedectvá a ja neviem čo všetko, až vraždy prichádzajú, aby sa zahladili stopy. To jeden hriech priniesie 7 ďalších hriechov, 7 ďalších diabolov. Teda, aby si mohol byť slobodný, aby tvoje srdce nebolo takto trápené, ty potrebuješ poznať svoje srdce. A tie bubliny, to sú tie nevydané oblasti, o ktorých si nehovoril so svojím Bohom, ktoré si nikdy Bohu nevyznal, ktoré si nikdy Bohu neulutoval. Ty povedz mu, Bože, teraz, dnes, večer, tu, v Šahách, na tomto mieste, v tejto miestnosti, mi prvýkrát odhaluješ moje srdce a ja ti chcem slúžiť. Bože môj, ten môj jeden hriech mi priniesol 7 ďalších hriechov a ja chcem byť slobodný. Zmiluj sa nado mnou. A vtedy, keď prežiješ toto oslobodenie, keď prežiješ toto očistenie, tak Pán Boh už ďalej nebude ťa ponižovať. Pozrite sa, keď ten hrnčiar už bol presvedčený o tom, že keď na 7. alebo 10. krát, keď vyťahol znovu tú nádobu a bol presvedčený o tom, že už tam nemôžu byť tie bublinky, tak prestal. Prestal znovu robiť z tej nádoby nulu. Sú mnohí z vás, ktorí ste sa rozhodli, ktorí ste povedali, chcem Pánu Bohu slúžiť, ale prišli veci, ktoré ťa znovu ponížili, ktoré znovu urobili ste vám nulu. Už si myslel, že už som Boží služobník, už Pán Boh ako ma vie používať, už som malý misionár, alebo už som malý Boží služobník, ako dobre. A potom prišlo niečo do tvojho života, zase nula. A potom Pán Boh sa postará znovu o povzbudenie. A znovu tak pozdvihol ťa, znovu ťa tak zodvihol, ako tú nádobu. Keď si si myslel, aká som ja už nádoba Božia, zazorobil z teba nulu. To nie je trápenie, to nie je hra ako mačka s myšou, ale to je Božia práca, aby si ostal pokorný. Aby si tak bol pokorný, že Bože, tu je celý môj život, všetky veci môjho života sú sprehľadené, sú pre tvojou tvárou, nemám ti čo skrývať, Bože, ty skrz naskrz ma poznáš a poznáš moje myšlienky, poznáš moje srdce. A vtedy Pán Boh prestáva pokorovať. Ale jeho práca pokračuje iným spôsobom. A ďalej. Viete, keď už tá nádoba bola hotová, zobral taký kus, prilepil tam to úško a hovorím, výborne, tak teraz tu idete dať do pece? A on hovorí, kdeže do pece? To musíme najprv položiť na políčku a tam sa to musí sušiť. A hovorím, a to kedy? Do zajtra? Niekedy aj mesiac. Hovorím, kedy to bude hotové? Hovorí, ja mám čas. Ja musím mať čas na tú nádobu. Lebo ja keby som nemal čas, keby som chcel urýchliť ten proces, to sušenie a to všetko, tak by sa mohlo stať, že tá nádoba nebude pripravená. A tak som videl, ako on položí kľude tam tú nádobu a čaká. Zobral inú nádobu, umyl si svoje ruky, zobral štetec, namaloval, tá už bola pripravená, vysknutá, na tú namaloval ornamenty a na niektoré ďalšie, ktoré už takto boli pripravené. A hovorím, no to je nádherné, to je hotová nádoba. Zaklopal na ňu, zvonila, ako keby už skutočne už nič viac nepotrebovala.
hovorí, nie, táto nádoba ešte potrebuje sklovitú polevu,